je to skupina Matuar! Tak príjemný do mýte na žantarskej dotež skoče si skupina Matuar na pódiu. My pevne dúfame, že sa budeme cítiť dobre aj v takomto teple, trošku v takom diskotékovej čo v rytme. Ideme na to, I feel good! Cucanela, buena la mina, a bana cucanela, buena la mina, a bana
vidíme. Urobíme taký dvojitý potlesk, veľmi jednoduché. Takže, 3, 4. Nebolo to zlé, bolo to fajn. Ale na druhý pokus ešte, aby sme sa uistili. Takže všetky tie ruky chceme vidieť žanteckom tomto kotli v našom hore. A ideme dvojitý potlesk, 3, 4. Tak zatleskejte ešte jednou Maduára ze Slovenska, nedočestný!